Zdravím vás ľudia, tu je Demartes a vítajte pri ďalšom videotutoriále a rozhodol som sa, že na mojom YouTube channeli založím nejakú novú sériu videí s názvom Pimp My Linux. Možno tí, ktorí viete, tí, ktorí neviete, tak Linux je operačný systém, ktorý je celkom nudný, hej? Po určitom čase je nudný a nedá sa spoliehať na to, že príde teraz niekto a povie vám, že ideme urobiť nejaké majoritné zmeny v jeho dizajne. Hej, Linux tak vypadá, ale vždy bude vypadať. Ale čo si dnes ukážeme si, ako si tento Linux trošku vykrášliť. Preto sa séria volá Pimp My Linux a začneme tým, že si dnes vykrášlime terminál. Tí, ktorí používajú Linux, to už určite majú. Minimálne, ak ste developeri, keď ste software developer, keď ste web developer, keď ste neviem aký developer, tak určite používate terminál a používate ho veľmi často. A možno vám aj príde, že toto tu nevypadá zrovna najlepšie. A dnes si ukážeme, ako si toto tu vykrášliť. Toto, čo používame, sa momentálne nazýva terminál alebo konzola a táto konzola sa nazýva Bash. Bash je konzola, ktorú používa ako operačný systém Mac, takisto to používa aj Linux a Bash prišiel s Linuxom už veľmi predávno a hlavná nevýhoda Bashu je taká, že nedá sa nejako moc vykrášliť. Hej, proste toto, čo tu máme, tak to musíme používať, takto tento vzhľad nejaký, hej. Jediné, čo si môžem zmeniť je, že môžem ísť sem do preferences a v profiles si môžem nejako zmeniť tie farbičky a hrať sa s farbičkami, hej, keď si napríklad grey or black. Toto jedine s ním môžem robiť. Ale ja si chcem trošku vylepšiť a chcem sa s ním trošku hrať. Jo, a tu prichádza druhá konzola s názvom ZSH. ZSH je skratka pre tzv. Z-Shell. A Z-Shell je povedzme konzola, na ktorej je postavený druhý framework, ktorý sa nazýva Oh My ZSH. Tento, nazvime to framework, ako som už povedal, aj keď to nie je tak úplne, že framework, tento už nám ponúka trošku také nasty témy, s ktorými sa už dá pracovať a vyzerajú naozaj super. Na to, aby sme si naštalovali takúto tému, budeme potrebovať pár vecí. V prvom rade budeme potrebovať ZSH. Ak ja pôjdem na GitHub repozitár tejto Oh My ZSH, tak tu nájdem, ak si to scrollujem dole, že čo potrebujem. Tak potrebujem Unixový operačný systém, čiže Mac OS alebo Linux. Potrebujem ZSH, potrebujem curl alebo wget. Curl majú Macy a wget majú Linuxy a potrebujem Git. Tak poďme si tieto veci zaobstarať. Takže Unix máme a wget máme, to sme si istí. A čo nemáme je ZSH a Git. Takže pôjdeme do mojej konzole a napíšem nie apt, ale sudo. Sudo, ak náhodou neviete, je taká skratka pre super user do, čo vám pridá tie najvyššie privilégia pri plnení tohto príkazu, ktorý sa dáme do konzole. A sudo apt install ZSH. Vypýta si to dva heslo, načakáte, chceš nainštalovať ZSH, jasné. Otvorím si druhý tab a tu nainštalujeme Git. Čiže sudo apt install Git. Načakám heslo a momentálne sa nedá k nemu pristúpiť. Pretože zrejme kvôli tomuto. OK, chceš nainštalovať, áno. Dobre, takže toto sa už dokončilo. Toto sa už inštaluje. To netrvá dlho, je to pár megabajtov, čo vám to stiahne. Takže ak sa to nainštalovalo, tak sme pripravení nainštalovať Oh My ZSH framework. Máme nainštalovaný ZSH, máme nainštalovaný Git a keď pôjdem na ten GitHub profil, tak tu mi oni dajú linky k tomu, čo potrebujem na to, aby som sa nainštaloval. Takže ak ste na Macu, tak skopírujete tento curl link a ak ste na Macu, tak na Linuxe, tak skopírujete tento wget link. Čiže to skopčím, pôjdem do konzole a sem to prilepím. Tu nefunguje obyčajná klávesa skratka Ctrl-V, aby ste to tam vložili, ale tu musíte používať Ctrl-Shift-V, inak vám to tam neprilepí. Ak to tam skopírujem, stlačím Enter a mi to tu všetko už nainštaluje. Dobre, vypýta si to heslo a momentálne už som v Oh My ZSH. Dobre, a teraz, ako si sa nainštalovať tému? V prvom rade si to tu vymažem. V prvom rade vidíme, že sa mi trošku zmenil syntax tej konzole. Ak si dám Bash, tak vidím, že mám niečo takéto. Ak si dám ZSH,
tak mám niečo takéto. Jo? A toto my ideme teraz zmeniť. Keď si vylistujem všetky skryté súbory v mojom dobovskom priečinku, hej, táto tilda, táto vonka za tou mojou šipkou znamená, že som v mojom domovskom priečinku, hej. Ak dám ls, čiže príkaz v konzole na vylistovanie všetkých možných súborov v danom priečinku a za ním dám pomočka a, tak mi vylistuje všetky vrátane tých skrytých. A možno, že keď dám al, tak mi vylistuje v takom normálnom poradí. Môžem si to ukázať, keď dám ls čisto, vyhodíme len niečo takéto. Je tu fakt pár priečinkov a potom tu je examples.desktop. A keď dám ls pomočka a, tak mi už vylistuje trošku viacej a sú to tieto tzv. .files, hej. Tieto .files sú skryté, normálny user ich nemôže vidieť, ale pomocou príkazu pomočka a, ak pridáme pomočka a, ten parameter, tak mi ich tu vylistuje. A ak dám ls pomočka al, tak ich mám v takomto nejakom možnom usporiadaní, s tým, že mi tu ukazuje aj čo s nimi môžem robiť, je to RVčka, Rčka. Dobre, čo mňa ale zaujíma je tento ZSH-RC súbor. Ten tu predtým nebol, ja som to neukázal, ale on tu predtým nebol a tento ZSH-RC súbor bude práve zodpovedný za to, aby sme si nainštalovali nejakú tému. Druhý link, samozrejme všetky linky budú v popise videa, takže si ich môžete hocikedy stiahnuť a druhý link práve smeruje na témy, ktoré ZSH ponúka. Ruby Russell je téma, ktorá je defaultne predinštalovaná v ZSH a je ich tu strašne veľa, hej. Je ich tu fakt brutálne veľa a fakt si stačí len vybrať nejakú. Ja som si už vybral tzv. Simple tému. Simple téma by mala byť tuto niekde nad nami. Ok, to je táto. Simple téma. A čo mi stačí je ten názov. Názov tej témy. Ak ja skočím späť do môjho ZSH súboru, tak čo mi ostáva urobiť, alebo aby som si aktivoval túto tému, tak musím upraviť tento ZSH-RC súbor. V prípade, že používate nejaký textový editor, napríklad Sublime Text, alebo vy, tak tento súbor môžeme upraviť tým, že ak použijete Sublime Text, tak použijete subl.zshrc. V prípade, že použijete vy, tak napíšete vy.zshrc a ja budem používať Nano, pretože Nano budú mať určite všetci z vás a Nano je asi najjednoduchší na vládanie a možno niektorí z vás ani nebudú mať nainštalovaný Sublime Text, takže je to taká niečo medzi vy a Sublime Textom, keďže vy je celkom dosť zložitý na začiatočníkov, ale ak sa s ním naučíte, tak vy je podľa mňa editor of choice pre každého. Takže dám Nano a dám nano.zshrc. Teraz mi otvorí niečo takéto. Zdá sa to veľmi škaredé, ale nás bude zaujímať táto ZSH theme. Ja som si pozeral, že moja téma je simple, tak tam napíšem len simple. Ctrl O upraví tento súbor a keď dáme Enter, tak zapísal riadok. Ctrl X opustíme súbor. Dobre, téma sa ešte neprejavila, ale môžem to robiť dvomi spôsobmi, aby som túto tému prejavil. Buď zavriem a otvorím konzolu, alebo to urobím pomocou príkazu source _podcast.zshrc. Toto source nám hovorí, že ako sourceovský súbor pre túto konzolu použij súbor, ktorý je v domovskom priečinku a je to súbor ZSH-RC. Keď dám Enter, tak mi načíta moju novú tému a vidíme, že už tu mám len túto tildu. V prípade, ak pôjdem do Downloads, tak mi to už vypadá nejako takto a viem sa s tým ja kľudne hrať. Dobre, chcel by som ešte ukázať jednu takú vec, pretože veľa z vás si určite stiahne takú tému, ktorá vypadá úplne ukrutne a to je táto Egnoster téma. Egnoster téma je v pohode, hej, až na to, že potrebuje tzv. Powerline fonty alebo patched Powerline fonty. Ak si aktivujem túto Egnoster tému, hej, skočím späť do tohto a dám nano.zshrc, ak pôjdem do ZSH theme a prepíšem to na Egnoster, uložím to a opäť použijem source, tak vidím, že toto nie je úplne to, čo ukazujú tu. Hej. To
tu sú všelijaké symboly a tak. A moja konzola, ak si ju aj zväčším, tak zrovna neukazuje to, čo by som chcel od nej. Je to proste taký nejaký divný znak. A to preto, že na to, aby to fungovalo, potrebujem tzv. Powerline fonty. Ak pôjdem na Google a nechám si ulistovať Powerline fonts, tak hneď prvý link bude pre GitHub na tieto Powerline fonty. A môj obľúbený je Meslo, ale kľudne hociaký iný bude fungovať tiež, stačí si len vybrať. Môj obľúbený je Meslo, konkrétne tento Meslo Light M Regular for Powerline. A stiahneme ho. OK, uložíme. Dobre, v prípade, že používate Unity a ak otvoríte ten font, tak sa nič nedieje, hej? Ale malo by sa. A to preto, že Unity, neviem prečo, možno to je nejaký bug, ale už veľakrát sa mi stalo, že prostredie Unity, to je to, v ktorom pracujem, tak ako vypadá môj Linux, ako nechce zaznamenávať nové fonty, nechce ich inštalovať. A to preto, lebo tam nie je povolený príkaz, alebo ako by som tam nazval, proste je na to potrebný príkaz, aby ste mohli nainštalovať normálne fonty. A ten príkaz bude v deskripcii videa a ja si ho teraz rýchlo nájdem, niekde ho mám uložený v počítači a hneď som späť. Dobre, takže ja som našiel ten príkaz, dalo mi to celkom zabrať. A každopádne, tento príkaz budete v deskripcii videa, takže ak by ste náhodou používali toto rozhranie ako ja, Unity, hej, a nešlo by vám nainštalovať ten font, tak použite tento príkaz. Jo, je to taký strašne divný príkaz, taký strašidelný by som povedal, ale pomáha a keď ho spustíte a zbehne naspäť do Firefoxu a budem sa snažiť nainštalovať tento font, tak už mi to v pohode otvorí a dám len install, už mi napíše, že installed, zbehnem do terminálu, pôjdem do Terminal, Preferences, Profiles a vytvorím si tu nový profil. Toto je veľmi dôležité. Vytvorím si nový profil a pomenujem si ho, tak ja si ho pomenujem napríklad, že YouTube. Cursor shape na blok, ale čo použijeme toto custom font. To zmením, vyhľadám si môj Meslo font. Toto je ten, ktorý chcem používať. Veľkosť 12 môže byť. A commands v Run Custom Commands instead of my shell napíšeme ZSH. To, čo toto urobí, je to, že pokiaľ si spustíte terminál, tak defaultne sa vám spúšťa bash. A to by ste si spustili ZSH, musíte napísať príkaz ZSH. Toto to urobí za vás. Spustí terminál, pôvodne bash, namiesto vás napíše príkaz ZSH a automaticky sa vám spustí ZSH konzola. Môžem si to aj ukázať, že to proste len dám, aby sa spúšťal YouTube. Zavriem to a vypnem konzolu. Dám close terminal, otvorím ho a spustila sa mi bash. A až keď napíšem ZSH, až teraz sa mi otvorí moja ZSH konzola, ktorá už funguje. Hej. A ak pôjdem do terminal, preferences, pôjdem do môjho profile, YouTube, edit command a run a custom command instead of my shell, napíšem ZSH, zavriem všetko, spustím terminál a automaticky sa mi spustí ZSH. Dobre, takže ukázali sme si, ako si nainštalovať tému do vašej konzole, aby tá konzola vypadala lepšie. Samozrejme, Agnoster téma je pôvodne postavená na Solarized theme a do YouTube, keď pôjdem do Edit a dám Colors a keď pôjdem paletu, dám Solarized a keď pôjdem do Use Custom from my system, Use Colors from my system theme a zmením to na Solarized Dark napríklad. Dám OK, Close a teraz už ten terminál vypadá tak, ako by mal vypadať spolu s tou Agnoster témou. Čiže ak sa vám tento tutoriál páčil a v podstate vám pomohol, tak budem rád, ak zanecháte like alebo koment. V prípade, ak by ste mali hociaké otázky, v prípade, že by nefungovali linky, že toto video pozeráte nejak za rok, za dva a nefungujú linky, určite zanechajte koment. A ja sa na vás teším v ďalšom videu. Dúfam, že vám to pomohlo. Čaute.